Predstavujem vám Pavlov kremeš. Záhadou je, kde je korpus, nie je tu bielka, cukor. Vymiešame 10-15 minút. Vajíčka sú vyšľahané, držia na metle. Pridáme malú lyžičku zlatého klasu a malú lyžičku octu. Premiešame tak pol minútky. Vyšľahané. Dáme na papier na pečenie. Vytvarujeme kruh. Dám upiecť na hodinu aj 20 minút na 110 stupňov na ventilátor. Krém. Dáme si zohriať mlieko. Zmiešame mlieko, vanilkový cukor, zlatý klas, žltka, cukor. Premiešame. Vlejeme do horúceho mlieka a uvaríme hustý puding. Necháme vychladnúť. Korpus mám upečený, je trochu spľasnutý. Po kúskoch pridávame zmäknuté maslo. Zašľaháme ho do ešte trochu teplého pudingu. Ozdobím ho takýmito malými kôpkami. Na vrch dáme už len šláčku. Dozdobím náš experiment. Hotovo. Marhulový džem. Toto už vyzerá, keby to robila moja babka. Pavlov kremeš je hotový. Idem ho ochutnať. Akože záhadou je pre mňa, kde je ten korpus, lebo nie je tu. Proste sa vyparil. Chýba mi tam ten korpus. Kraj je fakt dobrý. Spojenie je fakt zaujímavé. Musím to opraviť. Chce to dvojitú dávku korpusu, aby bol poriadne chrumkavý. Ahojte. Fakt tam nie je ten korpus.